rozumiem. A teda je to ešte väčšia rarita nájsť niečo takéto na Slovensku? Alebo na Slovensku sú tieto chalcedóny? Práve, že to je tá vec, že chalcedóny z Byšty sú známe, ale takto kvalitných chalcedónov je len niekoľko. Predpokladám, že menej ako 10. Tu je na ukážku ešte jeden v porovnateľnej kvalite, ale je oveľa menší, ktorý tiež patrí medzi najkrajšie, najlepšie chalcedóny, jasné. A je zaujímavý aj tým, že okrem toho, že není poškodený, že je vlastne pekne vyvinutý zo všetkých strán. Wow. To je krásne. Toto je, si hovoril, ametist. Toto je ametist zo Štiavnice. Z Banskej Štiavnice. Je to klasická historická vzorka. Tieto staršie ametisty vynikajú klasickou tmavo-fialovou farbou a sú veľmi cenené medzi zberateľmi. V dávnej minulosti boli všeobecne ametisty z Banskej Štiavnice dosť cenené, dokonca aj ako drahokamy. Wow. Takže potom samozrejme dočasne tá hodnota ametistov štiavnických ako suroviny na výrobu drahých kameňov poklesla, ale medzi zberateľmi je stále veľmi, alebo nanovo sú štiavnické ametisty veľmi vyhľadávané ako už klasické vzorky, ktoré sa už nedajú momentálne získať z nových zdrojov. Je to všetko, sú to historické vzorky z obdobia ťažby, kde už sa momentálne neťaží a navyše na tie miesta sa už ani nikdy nebude dať dostať, lebo sú dávno zatopené a zavalené. A toto môže mať akú hodnotu? Tak... Má to väčšiu ako toto? Ja by som povedal porovnateľnú a závisí veľmi konkrétne od zberateľa, ktorý by sa rozhodol pre konkrétnu vzorku, ale ja si myslím, že aj spolu s tým chalcedónom sú to slovenské a istým spôsobom aj svetové unikáty, takže ich hodnota je plus minus porovnateľná. A toto môže mať akú hodnotu? Môže to mať potenciálne hodnotu aj menšieho domu. Alebo celkom slušnej chaty. Tak sa nemáš zle, no. Ale to samozrejme je potenciálna maximálna hodnota. Ono zase závisí, niektoré z týchto vzoriek je možné nadobudnúť oveľa lacnejšie, závisí kto na akého predajcu natrafí a naopak je možné kamene aj byť schopný predať oveľa drahšie podľa toho, na koho s odstupom času zase natrafí.